Ahojte, volám sa Rasťo, som manažerom skladu a dnes by som vám rád predstavil našu diskontnú predajňu Slovak Point Discount. Slovak Point Discount je v podstate náš sklad, ktorý vidíte tu za mnou. Predtým slúžil na zásobenie našich obchodov a veľkoobchodným zákazníkom. Teraz sme ho sprístupnili aj vám a môžete si k nám prísť nakúpiť. Nájdete tu presne to, čo v obchodoch v Dubline a v Corku, napríklad sladkosti na tejto strane, konzervy, paštéky sterilizované na strane tejto a čaje a instantné nápoje úplne na samom začiatku. Tu vzadu máme pečenie a múky, úplne vzadu vody. A aby sme nezabudli, tovar držíme aj zo zadnej strany regálov, kde sa nachádzajú instantné polievky a koreniny. Na policiach nájdete ako v každom obchode cenovky. Treba len dávať pozor, pretože cena na našich cenovkách je zobrazená pre veľkoobchodníkov. Na cenovke ďalej nájdete popis v anglickom jazyku, popis v slovenskom jazyku, príslušnú daň, čiže VAT, a cenu s daňou, čiže to je tá cena, ktorú nakoniec zaplatíte. Ceny u nás sú až o 30% výhodnejšie ako v maloobchode. Väčšina obľúbených produktov sa dá už kúpiť na kusy. Jedinou podmienkou je nákup nad 50 €. Otvorené máme pondelok až štvrtok od 10. do 4. Parkovanie je úplne zadarmo pred našim skladom a ten, kto nemá so sebou hotovosť, môže platiť platovnou kartou na našom online termináli.